Smolky. Debaty v ateliéri. V mene celého Smolky týmu vás opäť vítame v ateliéri Ars Preuge v poradí tretej debate Smolky. Veľmi si ceníme, že ste prišli, že ste sa rozhodli venovať nám váš čas a záujem. V úvode sa patrí predstaviť, my sme Smolky, moje meno je Paulína Poliaková a budem dnešný večer moderovať a v prvej časti sa budeme pýtať Zuzany Vienk, ktorú zároveň medzi nami srdečne vítam. Vítajte v Prievidzi, Zuzana. Ďakujem veľmi pekne, veľmi rada. Naposledy ste boli v Prievidzi začiatkom minulého leta na podujatí Fórum Nové sídlisko, ktoré organizoval Tomáš Pekár a bola to taká odborná diskusia o umení a o zachovávaní umenia pre budúce generácie. Teraz sa tiež nachádzame v takom v umeleckom priestore. Toto je vlastne ateliér, v ktorom Tomáš Pekár a Filip Kotian, výtvarníci prievidsky, tvoria. Predtým, ako začneme, skúsme tak odľahčenie, aký je váš vzťah k umeniu, čo rada sledujete, pozeráte, čítate, na aké koncerty rada chodíte? Fíha, máme 2 hodiny. Nechcem to hneď na úvod zabiť, ale môj vzťah k umeniu je veľmi, veľmi pozitívny. Musím povedať, že vytváral sa postupne a vytváral sa rokmi. Ja som z takej bežnej slovenskej rodiny a hoci sme doma, ako každá domácnosť za socializmu, mali také tie vydania dejín umenia, neviem, či si to pamätáte. Neviem, že všetci to, ale ja mám pocit, že mnohé domácnosti to mali tak do zbierky, že aby to dobre vyzeralo v tých knižniciach. A ja si pamätám, že ja som strašne rada listovala tými knižkami a moja mama sa snažila nás brať aj do nejakých múzeí a galérií, do divadiel, ale napriek tomu nemala som žiadne vzdelanie. Takže mám za sebou takú dlhú cestu, občas aj plnú trapasov, lebo predsa len ako každý vkus, tak aj ten vzťah k umeniu sa musí vlastne kultivovať a musí byť podložený nejakými znalosťami. A pre mňa musím povedať, že umenie je fascinujúce tým, že pre mňa je úžasné sledovať ľudí, ktorí sa dokážu vyjadriť jazykom, ktorým ja nerozprávam. Je to ako keby som navštevovala taký paralelný vesmír, takže ja som veľký fanúšik umenia a galérií, vlastne kamkoľvek idem, tak hneď vyhľadám nejaký priestor. Mám veľmi silný vzťah k výtvarnému umeniu, k vizuálnemu umeniu. Teraz som dokonca na 50-ku som dostala ročné členstvo v Albertíne vo Viedni, takže na to sa vlastne veľmi teším. A umelci patria medzi aj mojich takých, že blízkych priateľov. A veľmi ma fascinuje to, akým originálnym spôsobom sa dokážu pozerať na svet. Takže aj filmové umenie, aj hudba. Včera sme boli napríklad v Slovenskej filharmonii. Prvýkrát som videla koncert, ktorý bol zložený vlastne iba pre ľavú ruku, teda pre orchestra piano, a zložil ho Ravel, ktorý sa teraz postupne za ostatný rok stáva takým mojím úplne obľúbeným skladateľom, lebo je to tak prekvapivé, invenčné a vzbudzujúce rôzne emócie vo mne. Ja som ho dlho vnímala iba cez bolero. Asi ste tu viac vzdelanejší ako ja, ale ja som mala presne iba toto, že Ravel a bolero. A minulý rok sme objavili jeho iné diela a teraz som objavila ten koncert pre tú ľavú ruku a musím povedať, že som odchádzala z tej filharmonie, že wow, že toto musíme počúvať častejšie a že ideme to preskúmať. A keď ste hovorili o tých trapasoch, vieme nejaký konkrétny? Tak rozmýšľam, že čo bol taký najväčší trapas. Neviem tak veľmi robiť, že rebríčky, ale jeden z nich, čo si pamätám, taký moment, keď som vlastne začala s občianskym aktivizmom a sme sa snažili vymýšľať nejaké už vlastne 15 rokov dozadu, keď ešte neboli sociálne siete, tak sme sa snažili vymýšľať nejaké také odľahčené spôsoby, ako vtiahnuť ľudí viac do tém, ktoré vtedy boli príliš ťaživé a mnoho Slovákov nezaujímali. My sme sa stretávali na demonštráciách, taký malý klub a sme si aj hovorili, že si z nás tí politici musia robiť srandu, že musia si myslieť, že my sme vlastne takí tí podivíni a že by sme naplnili presne jeden taký ako keby filmový klub a že nás vtedy nebrali vážne. Tak sme vymýšľali nejaké spôsoby a ja som bola veľmi príjemne prekvapená, že
sme nachádzali naozaj oporu práve v tej nezriaďovanej kultúre a v umení. A ja si pamätám na také jedno stretnutie, kedy sme plánovali nejakú demonštráciu s Mišom Kaščákom, zakladateľom Pohody a s Robom Rotom a ja som tak povedala, že no a že na tej demonštrácii vlastne, že všetci vyťahneme kľúče a že začneme vlastne tak štrngať a vy do toho urobíte nejakú skladbu a potom sa to bude hrávať v rádiách a oni tak otvorili oči a neverili, že takýto nápad proste môže prichádzať od niekoho a nevedeli, čo mi majú na to povedať. Tak som veľmi rýchlo pochopila, že teda ako ten môj vzťah k umeniu je veľmi taký nevykultivovaný a že toto bol teda naozaj taký trapas a sú to veľkí džentlmeni, že to nikdy potom už nespomenuli. A ten nápad sa samozrejme nezrealizoval. Aktivizmus cez piesňa a rádia nefunguje. Áno, ale hej, akože priznávam sa, že naozaj to bol taký blbý nápad, že myslieť si, že na tej demonštrácii vytvoríme s kľúčami nejakú skladbu, ktorú potom ponúkneme rádiám a to sa bude hrávať, že bolo to také sociálne inžinierstvo, že áno, teraz už tomu rozumiem vtedy mi to prišlo ešte dobre. Vy už ste to načali, vaše meno je veľmi úzko späté s Watchdogovou alianciou Fair Play, ktorú ste zakladali, dlhé roky ste v nej pôsobili, spolu s kolegami ste upozorňovali na nespravodlivosť, rôzne pochybné zákazky, na korupciu v našom štáte. Mali ste tento zmysel pre spravodlivosť a pre dobre spravovanú spoločnosť od malička, alebo kedy ste ho v sebe objavili? No, to je taká triky otázka, ktorú ja často dostávam a hovorím si, že samozrejme, že každý z nás chce mať o sebe taký ten krásny obraz, že áno, my sme mali ten zmysel pre spravodlivosť a že sme v niečom vlastne výnimoční. A je pravda, že ja som od malička bola taký veľmi zvedavý človek. Moja mama hovorila, že ona sa niekedy až hanbila so mnou byť v autobuse, lebo som mala milión takých nezmyselných otázok. Vždy som chcela niečo preskúmavať a utekala som jej. Nechala som ju často vlastne s mojím kočiarom a bábikou a tak a ona potom za mnou behala. Takže že zjavne ako keby taká zvedavosť, spôsob rozmýšľania, ktorý je pýtavý sa, ktorého zaujíma obrovské množstvo vecí, to tam asi vo mne bolo. Ale musím povedať, že ako všetko, tak aj vlastne také moje rebelantstvo alebo nejaký vzdor voči autoritám alebo voči nespravodlivosti, ako teraz už viem po rokoch terapii a študovania psychológie, má veľa dočinenia s nejakým osobným príbehom, s nejakým rodinným pozadím a s nejakým osobnostným nastavením, takže chceme mať v sebe taký krajší príbeh, že my sme nejaký lepší, vznešenejší alebo že máme nejaký kultivovaný vzťah k spravodlivosti, ale väčšia pravda je, že sú to vlastne naozaj veľmi osobné témy často. A mňa tie osobné témy zjavne priviedli aj k tomuto povolaniu, ktoré som veľmi dlho vykonávala. Vy ste okrem tohto upozorňovania stali aj pri tvorbe rôznych stratégií a zákonov. Keď sa obzriete späť, čo je to, keď si poviete, že stalo to za to? Čo po aliancii Fair Play v minulosti zostalo? Tak ja mám pocit, že my sme boli naozaj takí priekopníci tej témy a boli sme vlastne v svojom čase takí veľmi osamelí. Ja si pamätám, že keď som ako mladá novinárka začala robiť spravodajstvo a zdalo sa mi vlastne fascinujúce, čo sa v tejto krajine deje, lebo ja patrím k tej generácii, ktorá vlastne ešte vyrastala počas komunizmu, ale bola som dieťa a ja som si neuvedomovala, že niečo s touto spoločnosťou nie je v poriadku, lebo som patrila k takej bežnej slovenskej rodine, ktorá nebola politicky angažovaná počas komunistického režimu, takže sa mi na tom nezdalo nič vlastne podozrivé, ale keď som mala 14 rokov, tak vlastne železná opona padla a pre mňa to bol, myslím si, že naozaj že životatvorný prvok, že keď sa vám
vlastne keď ste svedkom v 14 rokoch, kedy vychádzate vlastne z toho detstva a prvýkrát sa začnete zaujímať o spoločnosť a vidíte, že ten svet sa môže takto radikálne zmeniť a že sa môže zmeniť pod vplyvom nejakých veľmi silných ideí, tak pre toho 14-ročného človeka, ktorý chodí na to námestie a vidí tam tú energiu, tak je to vlastne správa, že aha, že toto sa dá, že aj s tými tvojimi snami alebo víziami sa niečo môže urobiť. A že to nemusí zostať iba niekde na poličkách alebo v teórii, takže pre mňa to bolo veľmi dôležité a naozaj sme sa do toho s takou vervou aj pustili, že sme prekopávali úplne nové cesty. Ja som z rodiny, ktorá nikdy nemala blízko k umeniu alebo k žurnalistike, tak som bola prvá, ktorá vlastne ako keby pričuchla k nejakému verejnému priestoru, verejnému vyjadrovaniu, nejakému angažovaniu alebo politickému angažovaniu lebo aj tento občiansky aktivizmus je vlastne politickým angažovaním. Takže to začalo vlastne veľmi prirodzene, ale ľudia mi mnohom nerozumeli vtedy. Pamätám si, že mnohí ľudia okolo nás sa pýtali, že o čo nám ide, prečo po tých ťažkých rokoch, ktoré sprevádzali Slovensko v 90. rokoch, keď vládol Vladimír Mečiar, že prečo vlastne tým, že upozorňujeme na korupciu, že prečo ohrozujeme našu demokraciu, prečo ohrozujeme vtedy ako keby progresívnych politikov, ktorí ale boli bohužiaľ nositeľmi aj týchto korupčných praktík, tak vtedy tomu mnohí nerozumeli. Takže ja si myslím, že čo po nás zostalo je, že sme ukázali, že je to veľmi dôležité v demokracii, že kritické myslenie a pozeranie na prsty politikom, nech sú z akéhokoľvek spektra, aj z takého, s ktorým súhlasíme, že je vitálnou, vlastne, že je to ako prevencia. Je to veľmi potrebné a ja teraz sa s takou radosťou pozerám späť, že kým my sme cez tie prvé kauzy ukazovali, že vôbec má zmysel bojovať o nejaké verejne prístupné dáta, že ich vieme vysúdiť, že na nich vieme postaviť aj nejaký prípad, ktorý vedie potom k tomu, že bude musieť odstúpiť minister alebo že sa musí zmeniť zákon, že sa musí opraviť nejaká diera, ktorá tam existuje, tak teraz sa to stalo úplne samozrejme. A teraz naozaj tých mimovládnych organizácií je oveľa, oveľa viac. Ľudia sú angažovanejší, je ich 100 000 na námestiach, keď sa čokoľvek šuchne, tak vedia robiť zbierky, ktoré sa postavia za policajtov, takže ja mám radosť, že sa to podarilo. To, čo ste hovorili, vy ste vlastne upozorňovali aj na prešlapy Dzurindových vlád a to mnohí nedokázali pochopiť, že prečo upozorňujete aj na tých, ktorí de facto stoja na tej vašej strane. Keď som sa v tej otázke pýtala, že čo je toto, čo stálo za to, tak pod týmto som mala na mysli útoky, hejty, znevažovanie, otvorený konflikt s najvyššie postavenými ľuďmi na Slovensku. Vy ste boli vlastne taká priekopnička, neskôr to postihlo pani prezidentku Čaputovú, dnes to zažívajú novinárky na tlačových konferenciách, otvorené konflikty, hejty, nadávky. Čo to robí s psychikou človeka? Ako ste s tým pracovali? No, pre mňa to na začiatku bolo veľmi ťažké, lebo ja, ako som už spomínala, ja som taký kamikadze zvláštny, že keď ma niečo zaujíma, alebo som toho plná, tak idem za tým. Aj napriek tomu, že ja som naozaj že veľmi hanblivý človek. A keď som vstúpila prvýkrát do verejného priestoru, tak som sa aj veľmi často červenala a nebola som si istá. Takže nebola to úplne prírodzená cesta. Takže pre mňa to bolo veľmi ťažké od začiatku. Ja keď som zakladala Alianciu Fair Play, tak som mala 25 rokov a vtedy to bola veľká náhoda. Ja som sa k tomu vlastne dostala ako slepe kura k zrnu, lebo vtedy som bola novinárka spravodajstva Rádia Twist a oslovili ma iné mimovládne organizácie, ktoré chceli monitorovať práve to, ako sa pred voľbami míňajú peniaze, ale potom úplne náhle sa vlastne tá koalícia, ktorej som ja mala iba radiť ako mediálny expert, tak sa rozpadla. A ja som vtedy už nebola veľmi vlastne spokojná s tou vtedajšou mojou pozíciou alebo prácou a povedala som si presne v duchu takého toho nadšenia, že ja to prevezmem. Ja to vlastne skúsim a absolútne som netušila, že do čoho idem. Hej, začali sme poukazovať na to, ako politici vlastne pred voľbami v roku 2002 míňajú oveľa viacej peňazí, ako deklarujú, že míňajú.
Takže naozaj sme sa veľmi rýchlo dostali do konfliktu s najmocnejšími ľuďmi v tejto krajine a oni úplne pochopiteľne na mňa začali útočiť. Veď kto by neútočil, keď hovoríte zlé správy, pre nich teda zlé. Takže začali na mňa útočiť, začali samozrejme spochybňovať motiváciu, začali spochybňovať našu metodológiu. Ja som na to vôbec nebola pripravená. Tým, že som pochádzala z mediálneho prostredia, tak mnohí z tých ľudí, ktorí na mňa útočili, boli vlastne ešte rok dozadu mojimi kolegami ako novinári. A keď nastal ten konflikt, tak niektorí z nich mi zatelefonovali a hovorili, že ale to sa nič nedeje, veď to je iba navonok tak, že veď my sa musíme brániť, ale medzi nami ľudsky sa vlastne nič nezmenilo, napriek tomu, že o mne naozaj v médiách rozprávali veľmi zlé veci. Takže mne to chvíľku naozaj trvalo, aj som si tak poplakala do vankúša veľmi často, kým som sa vlastne zmierila s tým, že ten svet má takú zvláštnu dynamiku, že niečo je nejaká tvár je navonok, ale tá sa vlastne neberie vážne a v tom zákulisí sa tí ľudia naďalej napriek všetkému vlastne rozprávajú a majú nejaké vzťahy. Ale potom som si na to zvykla. Potom som si vlastne aj v sebe musela prejsť, že človek nemôže svoju prácu robiť ani v očakávaní z toho, že mu spoločnosť bude vďačná, že to nikam nepovedie, že ja tú prácu naozaj musím robiť pre dôvody, ktoré sú platné iba pre mňa. Že aj to je pasca, keď veľmi očakávame vlastne podporu verejnosti alebo poďakovanie a na druhej strane aj vlastne prestať vnímať tú kritiku ako niečo, čo sa vás vnútorne dotýka. Musela som si naozaj prejsť takým cvičením, že tí ľudia, ktorí o mne v tých fórach diskusných hovoria veľmi škaredé veci, takže ja ich vlastne nepoznám. Ja vôbec neviem, že čo sú to za ľudia, aké majú hodnoty a že prečo by som mala potom tie slova brať vážne. Že keby to bol niekto, koho si veľmi vážim a ten život poznám, tak by sa ma to mohlo dotknúť, ale že keď to hovorí človek, o ktorého hodnotovom rebríčku ja nič neviem, tak vlastne by som nemusela brať vážne ani tie slova. Ale samozrejme, že to hovorím aj s takou pokorou, lebo aj toto uzavretie sa voči kritike, ono vlastne potom môže viesť k tomu, že sa k nám nedostane ani kritika, ktorá je oprávnená. A že budeme vlastne príliš arogantní, alebo budeme príliš suverénni. Takže nechať takú zraniteľnosť a otvorenosť, aby ste vedeli vnímať, kedy ste naozaj prestrelili a keď to je povedané aj nie možno úplne najlepším spôsobom, ale ten obsah by ste mali počuť, čiže nechať tú zraniteľnosť a na druhej strane obrniť sa tak, aby vás to neničilo, tak to je také umenie a doteraz s tým trochu ako keby zápasím. Vy ste neskôr z Aliancie Fairplay odišli k tomu, čo tomu predchádzalo a prečo sa ešte dostaneme, ale nemáte teraz, keď vidíte, čo vlastne robia s Čurilovcami, s Bielou vranou, prokurátorom Šurekom, keď vidíte, čo sa robí so slovenskou kultúrou, nemáte v sebe také, že znovu chcete ísť na tie palisády, stať v tej prvej línii a bojovať? Viete čo, ja sa priznám úplne úprimne a nechcem, aby to bolo demotivujúce, ale nemám. Ja mám taký pocit, čím som staršia, že my máme zodpovednosť okrem spoločnosti aj voči sebe a že musíme vedieť, na čo ešte sily máme a na čo nie. A ja mám naozaj také čisté svedomie v tomto, že veľmi dlho sme mi tú káru ťahali v osamelosti, kedy, ako som spomínala, sa na tie protesty vlastne nikto nepridával, alebo pridávalo sa veľmi málo ľudí a to stalo veľmi veľa energie aj zdravia. A teraz ja mám takú fázu v živote, kedy vlastne sa potrebujem trochu šetriť a potrebujem myslieť aj na to, že by som bola rada, keby ten život mi bolo dopriaté ešte dlhšie žiť v nejakom reálnom zdraví alebo relatívnom zdraví alebo v nejakej kondícii. A druhá vec, ktorú tak čím ďalej tým viac cítim, je, že ja som týchto vln vzopätia Slovenska a nejakého pozitívneho posunu, ale napokon aj pádu už zažila vlastne toľko, že
začínam od toho mať aj taký nejaký, ja si myslím, ale môžeme sa o tom kľudne porozprávať, že začínam mať od toho taký trošku zdravý odstup a takú vieru, že žiaľ dlhé a hlboké zmeny historické sú na dekády a na stáročia. A že to nikdy nemôže byť závislé od jedného človeka alebo od pár ľudí, že vždy tá spoločnosť musí mať zdravie a nejakú robustnosť a vedieť si vlastne posúvať aj energiu, aj tie myšlienky, aj hodnoty a že tento boj bude trvať ešte dlho po tom, čo sa môj život skončí. A nikdy nie je vlastne ukončený. A paradoxne, aj keď mám také, že ťažké chvíle, tak mi napríklad veľmi pomohlo, že ostatné 2 roky robím takú knihu rozhovorov s Milanom Čičelom, ktorý, to je vlastne človek, ktorý bol dlho jadrom cirkvi bratskej na Slovensku a pamätá si vlastne dlhé komunistické disidentské obdobie, kedy cirkvi vlastne pôsobili v takej šedej zóne. A veľmi mi pomohlo to, že sme spolu vlastne prechádzali aj jeho život a také dlhé dekády snaženia sa o niečo, keď oni vôbec nemohli vedieť, že niekedy v živote zažijú ešte slobodu a rozkvet a demokraciu a niečo pozitívnejšie. A tam som pochopila, že my si vlastne vždy naozaj náhodne losujeme to historické obdobie a že ten náš život je hrozne kratučký v tej celej histórii ľudstva a že musíme nájsť nejaký balans, nejakú rovnováhu medzi tým, ako sa s vervou púšťať do veci a chcieť ich zmeniť a na druhej strane aj takým odstupom a pokojom a takým prenechávaním vlastne prirodzeného plynutia toho času. Ale môžeme sa kľudne o tom porozprávať a dúfam, že to nepôsobí demotivačne. Ešte jedna demotivačná, alebo teda nepríjemná otázka. Rada by som sa vás pýtala na Štefana Harabina, ktorý je dnes vnímaný ako taká obskúrna postavička a v podstate nikto okrem dezinfoscény ho neberie ako nejakého relevantného hráča na politickej scéne. Ale v čase, keď vy ste stáli v tej prvej linii, on bol minister spravodlivosti, predseda Najvyššieho súdu, predseda súdnej rady a robil skutočne šialené veci. Mali ste niekedy strach? Priamo strach som nemala, ale teda znovu po smrti alebo teda vražde Jana Kuciaka a Martiny Kušnírovej si uvedomujem, že miestami to bolo asi naivná viera, že na Slovensku sa nič také nemôže stať. Čiže ja som naozaj žila v takom naivnom presvedčení, že už sme predsa len súčasť Európy a že tie politické vraždy, ako sme ich zažili vlastne v polovici 90. rokov, že to bolo ojedinelé a že sa to nemôže vrátiť, čo bol samozrejme, že omyl. Ale mala som samozrejme, že veľmi ťažké chvíle, lebo my sme, keď som hovorila o tej osamelosti, tak my sme vlastne boli dlho jediní, ktorí sme monitorovali nielen disciplinárne stíhania sudcov, ktorí vtedy, niektorí z nich naozaj pod tým tlakom aj vlastne umreli, zhoršil sa im, niektorí siahli na život. A to boli pre mňa veľmi ťažké chvíle byť vlastne tak blízko tých ľudských tragédií a potom samozrejme aj tak blízko vlastne tých rodín, ktoré toto zažívali vlastne celé roky. Ale monitorovali sme vlastne aj zasadnutia súdnej rady a neviem, či si to spomínate niekto, ale on mal takú zvyklosť, že on nás chcel vlastne strašne odstrašiť, takže tie zasadnutia súdnej rady začal nosiť po celom Slovensku a úplne najradšej chodil na ďaleký východ. Čiže ja Štefanovi Harabinovi paradoxne vďačím za to, že som spoznala vlastne východ Slovenska od Sniny cez úplný ten severovýchod okolo Bardejova a podobne. A sú to ináč ako keby krásne oblasti, ale mala som vlastne, ani sa nedá povedať tú česť, ale že som s ním trávila veľmi blízko celé hodiny. A bolo to naozaj zdrcujúce. Hlavne to, keď tak blízko vlastne pozorujete tú nespravodlivosť, ale aj tie dôsledky na tých ľudí a na vlastne ich životy. Takže priznám sa, že bol vlastne súčasťou niekoľkých terapií alebo niekoľkých sedení s mojím psychologom a že naozaj, ja som to už aj spomínala v niektorých rozhovoroch, že ja som cítila
už niekedy také zúfalstvo, že som mala pocit, že neviem zostať voči nemu neutrálna a veľa síl ma to stálo, aby v tom verejnom priestore som naozaj nesklzla do nejakej agresie alebo do nejakých útokov a hovorila som presne môjmu terapeutovi, že ja už to vlastne neviem vydržať, že som sa tak rozplakala na terapii, že už vlastne neviem udržať tú objektivitu. A vtedy mi môj terapeut povedal, že Zuzana, ale že veď vy máte k nemu také krásne ľudské city, že to je úplne prirodzené vlastne, čo cítim. Že bola by som psychopat, keby som necítila pri pohľade vlastne na také niečo úzkosť alebo zlosť alebo nenávisť to asi nebola, ale bolo to akože veľmi hlboké zúfalstvo a veľmi veľa hnevu som tam vlastne vtedy mala. Takže bolo to určite ťažké, ale strach to nebol, no. Koho by táto téma bližšie zaujímala, tak odporúčame dokument Nemoc z tretej moci, kde aj vy vystupujete. Je to voľne prístupné na YouTube a skutočne tam sa diali šialené veci. Tam pán sudca Majchrak spáchal samovraždu z tých tlakov a z tej šikany. Pani sudkyňa Lauková odišla na penku, ochorela a tiež potom zomrela. Takže nie je to len taká obskúrna postavička na memečkách na zomri. Máte naozaj výborné informácie. Je to verejne prístupné. Ale tak akože takúto pamäť nemá teda málo kto má takúto pamäť, klobúk dole. Je to dokument, ktorý ozaj zarezonuje. Už som naznačila, že z Aliancie Fairplay ste odišli pre vyhorenie, čo je zdravotná otázka a veľmi, veľmi taká osobná, ale otvorene o tom hovoríte, takže cítim, že je to pre vás bezpečné, preto sa na to budem pýtať. Povedzte nám, čo tomu predchádzalo, čo boli prvé symptómy? Ja sa priznam, že vlastne ja som si tie symptómy naozaj uvedomovala až spätne, lebo vyhorenie v tom čase, kedy sa to mne stalo, tak to nebola vlastne vôbec bežná téma. A ja sa priznam, že som bola v tom úplne dezorientovaná. Čiže keď sa začali vyskytovať postupne také čím ďalej tým väčšie obdobia, že som bola extrémne unavená, že som vlastne nevládala, že práca, ktorú som zvládala ľavou zadnou, mi zrazu trvala dlhšie a dlhšie a potom sa pridávali aj také veci. Viete, mne sa pomerne ako keby často stávalo tým, že sme boli prvá watchdogová organizácia na Slovensku a dlho jediná, že ja som vlastne nemohla ani cez víkend ísť napríklad na kávu alebo nakúpiť bez toho, aby ma niekto nezastavil a neporozprával by mi nejaký ťažký príbeh a nežiadal by odo mňa pomoc. Čiže ja som v nejakom momente mala vlastne pocit, že ja si neviem oddychnúť, že ja vlastne sa neviem už nikam skryť, že neviem, či mám začať nosiť slnečné okuliare alebo šiltovku, alebo sa maskovať, alebo nikam vlastne nechodiť. Ale vlastne tá záťaž bola tak stále prítomná, že mne sa potom začalo diať to a dlho som to vlastne nikomu nevedela povedať a hanbila som sa za to, že mňa začali ľudia vlastne veľmi rozčuľovať. A bolo to čím ďalej, tým viac už ako keby ťažšie regulovateľné. A bolo to naozaj ťažké si to priznať nahlas, lebo keď vás niekto osloví s tým, že sa trápi a chce pomôcť a vy cítite hnev, tak to nie je normálne. Že ja som sa naozaj dosť dlho vlastne za to hanbila. A potom sa stalo to, že po jednej bielej vrane som bola extrémne unavená a išla som do potravín a mala som vymyslený, ja mám veľmi rada taký recept na quiche, na ten taký slaný francúzsky koláč a konkrétne ho mám veľmi rada s fetou, olivami, ale s čerstvým špenátom a to bol 18. november a ja som bola presvedčená, že toto je riešenie mojej únavy a že ja potrebujem že potrebujem prísť domov a potrebujem si upiecť ten koláč. A v tých potravinách nemali čerstvý špenát. A ja som normálne cítila, že je to koniec sveta. Som bola v plných potravinách jedla, kde som sa hocikam mohla otočiť a mala by som vlastne niečo alternatívne dobré. A ja som bola tak fixovaná na ten recept, že som naozaj mala chuť si tam sadnúť v tom oddelení zeleniny a ovocia a rozplakať sa. A nevedela som, čo mám robiť. A bolo to absolútne iracionálne. Viete, že vám sa nevypne zrazu
racionalita, že vy viete, že sa správate úplne šialene, že sa správate ako 3-ročné dieťa, ale vôbec si neviete pomôcť, že ja som naozaj mala chuť proste si tam sadnúť a revať a teraz jediné, čo ma zastavilo, som si predstavila toho SBS-kara, ktorý príde a povie, že slečna, prosím vás, že to čo sa stalo? A že ja poviem, že no, že vy nemáte špenát a to mi prišlo proste tak absurdné, že som sa nejako zmobilizovala a potom ten mozog bol schopný vlastne vyprodukovať nejakú náhradu. No a ja som toto ako veľmi zábavnú historku rozprávala 2 dní na to ešte vlastne vtedajšiemu môjmu kamarátovi z Páry Matúšovi Valovi a hovorím, že predstav si, že ja už som naozaj šialená, že mne sa už takéto veci dejú a on bol práve na školení o vyhorení. A on zostal taký zarazený a hovorí, že Zuzka, ale že ty si v 5. štádiu vyhorenia, že ty keď s tým okamžite niečo neurobíš, takže do mesiaca nevstaneš z postele a že to je potom už cesta iba na psychiatriu. A ja som si myslela vlastne, že to je vtip, akože celé to je vtipné, čo sa mi deje, ale nevedela som, že som vlastne tak blízko priepaste. No a zobrala som našťastie jeho slova vážne, takže som začala googliť, robila som si testy a zistila som, že všetky tie presne to, že mi ľudia lezú na nervy, že nestíham, že to sú všetko vlastne tie predchádzajúce štádia a že ja som naozaj už v tom štádiu, kedy vlastne mozog je jedno, aké rozhodnutie má urobiť, že to je jedno, či to je špenát, alebo hypotéka, alebo výpoveď, alebo čokoľvek, ale že on už nie je schopný vlastne žiadne ďalšie rozhodnutie urobiť. A že naozaj treba vlastne odísť hneď. Takže ja som mala to šťastie, že chvíľku som mala také zúfalstvo, lebo som nemala samozrejme nič našetrené, nevedela som si vôbec predstaviť, že môžem len tak zo dňa na deň odísť a mala som to šťastie, že som niekde, neviem odkiaľ som nabrala tú odvahu, lebo nikdy predtým som ju nemala, ale jedného nášho donora, takého solventného človeka na Slovensku, ale čestného. Nebudem ho tuto dávať, akože nebudem ho tu teda tak ako keby menovať, ale ja som mu na rovinu povedala, v akom som stave. My sme totiž to dostali od neho grant na Alianciu Fairplay. Ja som povedala, v akom som stave a som ho poprosila, že či si vie predstaviť, že by som vlastne časť tej podpory minula na to, že si zoberiem 3-mesačné voľno. A on povedal, že hej. A odišli ste na sabatikál, teda neplatené voľno na Oravu a Liptov. Skúste nás tam zobrať. Ako vyzerali vaše dni na Orave a Liptove počas 3-mesačného neplateného voľna? Viete, že to bola úplne rozprávka. Ja som síce si to vôbec nevedela predstaviť, ale kamaráti mi požičali zázemie, chalupu v Smrečanoch a ja som tam vlastne odišla na Silvestra s priateľmi nabalená tak v takej panike, že ja budem teraz sama. Že jediné, čo som vedela, tak som vedela, že nechcem sa pozrieť 3 mesiace do e-mailov, nechcem sledovať správy, nechcem sa skoro s nikým stretávať, ale mala som úplnú paniku z toho, že budem sama, že čo tam budem robiť. Tak som prišla s takou obrovskou taškou, kde som mala asi 30 DVDčiek s dobrými filmami, neviem koľko kníh a bola som úplne pripravená. A moja dobrá kamarátka Natálka Kušneriková, ktorá sa venuje aj coachingu a psychológii, tak mi tam nechala podstrčené také 2 knihy. A jedna z nich bola od pána Hellingera, ktorý je zakladateľom techniky konštelácií a venuje sa vlastne rodinným dynamikám. A druhá kniha, už si nepamätám od koho bola, ale tiež to bola vlastne taká kniha o jednej terapeutickej metóde. A ja som teda začala tým, že som si ich prečítala a pochopila som, že tú tašku musím odložiť. A každý deň som chodila vlastne na hodiny do prírody. Začala som každý deň meditovať a kreslila som. Veľa som kreslila, počúvala som vážnu hudbu a zistila som vlastne, že to ticho je vlastne najlepšia vec, ktorá sa mi mohla stať. A postupne sa vlastne to telo regenerovalo a veľmi sa vlastne upokojovalo a mala som šťastie, že to bola rozprávková zima. Že viete, ako vedia vyzerať všelijako zimy na Slovensku a táto bola úplne rozprávková, že bola vlastne slnečná, bolo veľa snehu, takže som chodila bežkovať, lyžovať, chodila som na túry, bola som v Roháčoch, čiže som bola v úplne nádhernom prostredí a
bolo to veľmi liečivé, no ale ťažko sa z toho vracalo potom späť. Skutočne to znie veľmi fajn, ale nedá mi neopýtať sa, spravilo to niečo s vašim egom, pretože vy ste boli dlhé roky jednou z najcitovanejších analytičiek na Slovensku a teraz strávite dni prechádzkami. Viete čo, ja hovorím, že to bola veľmi užitočná lekcia, lebo naozaj, ako hovoríte, že keď dlhé roky vlastne sa na vás ľudia obracajú, že im viete pomôcť iba vy a že je veľmi dôležité, čo robíte, tak to je taká zradná vec, že ono sa vám to vlastne môže dostať pod kožu a že trochu ako keby uveríte tej dôležitosti pre ten svet. A ono to samozrejme vôbec tak nie je. Ten svet si poradí aj bezo mňa a je to aj vlastne lepšie a tie misie prebrali oveľa šikovnejší mladší ľudia s úplne inou energiou, takže vlastne to bola veľmi dobrá príučka a asi to je tak, že ten život vlastne tak v správnom čase prinesie správne veci a ja som vlastne pochopila, že ja nie som moja rola. Že nie som moja rola a že by človek nemal svoju hodnotu vlastne príliš prežívať, alebo nemal by ju mať príliš spojenú vlastne s nejakým ocenením spoločnosti, ale ako Václav Havel píše v tom Odchádzaní, samozrejme, že to malo svoje, že aj vám je smutno, aj sa cítite úplne zbytočný, aj sa cítite vlastne neschopný, že ostatní to vydržali a vy ste to nevydržali a podobne. Ale spätne sa na to pozerám, že to bolo vlastne veľmi užitočné. Čo by ste po tejto vašej skúsenosti poradili ľuďom, ktorí síce horia pre správnu vec, ale nechcú vyhorieť? No, ako ja kebyže som vlastne múdrejšia v skoršom veku, tak by som asi oveľa skôr začala vlastne pracovať presne s tým sebaspytovaním a so všetkými tými technikami, ktoré už pozná moderná psychológia alebo moderná kognitívna veda, ale aj tie staré duchovné systémy. Pracovať oveľa skôr s tým, ako keby vystupovať z tej reality, pozerať sa vlastne z nejakého nadhľadu a z odstupu aj na seba, na svoje vlastne schopnosti, hodnotu a cvičiť si vlastne to, že ja mám priateľov, ktorí sa venujú permakultúre a oni majú také krásne porekadlo, že my sme zóna 0,0 a keď my nie sme, toto je naša primárna zodpovednosť a keď zóna 0,0 nie je v poriadku, tak nechoď ani na prach domu. Zóna 1 je dom, zóna 2 je vlastne vaša záhradka alebo vaše bezprostredné okolie a zóna 3 je potom už nejaká spoločnosť alebo širší okruh. Ale my vlastne, aj ja si myslím, že to je trošku, ja som vlastne Husakové dieťa, som narodená v 76. a my sme naozaj boli tie deti povinnosti, že tu máš v 6 rokoch kľúčik, staraj sa o seba, uč sa sama, všetko si zariať. Vlastne my sme boli tie deti, na ktoré bolo nakladané. A to teraz nehovorím ako súdenie našich rodičov, lebo tí rodičia mali ťažký život a naozaj museli vlastne celý deň pracovať a kým sa dostali domov, tak my sme museli mať už hotové aj tie úlohy, aj sme si museli navariť a podobne. Takže my vlastne nie sme zvyknutí, naša generácia a generácie staršie myslieť aj na seba, že my sme vlastne rovnocenní na súčasť toho prostredia a že aj tie naše potreby sú rovnako dôležité ako tých ostatných. Takže naša generácia sa to vlastne ťažšie učí. Aktuálne pôsobíte v podpornej platforme Bystriny. Povedzte nám, čo sú Bystriny, čomu sa venujete, prečo vznikli? Tak Bystriny vznikli tak trošku ako tá moja odpoveď na to vyhorenie a na to, že vďaka Bohu Aliancia Fairplay už tak prekopala tú cestu, že teraz je otvorená pre všetkých a že naozaj toho watchdogovania a toho aktivizmu je na Slovensku už prirodzene veľmi veľa a ja som strašne šťastná, že to ľudia cítia ako vlastne niečo prirodzené. Ale to, čo som cítila a dlho som považovala za naše zlyhanie, je, že my sme vlastne ako keby išli do tých veľkých bitiek z hora.
že mysleli sme si, že keď nastavíme zákony, ktoré ľuďom pomôžu dožadovať sa informácií, ktoré im umožnia súdiť sa, ktoré im umožnia, aby každý, kto v práci narazí na nejakú nespravodlivosť, aby sa mohol ozvať, aby vznikol nejaký úrad, ktorý im poskytne ochranu. Takže vlastne robíme činnosť, ktorá je prospešná pre všetkých, že my vlastne robíme pre ľudí a pre nás všetkých, pre našu silu kolektívnu, ale nechodili sme dostatočne veľa do terénu, že tá práca bola tak vyčerpávajúca, bolo to toľko právnych bitiek a politických bitiek, že nezostávala tam už energia na to, aby sme napríklad chodili na besedy do škôl, aby sme sa stretávali s ľuďmi, aby sme si vôbec verifikovali, že či to ľudia vnímajú ako hodnotu a že či to vedia aj používať. Ja som si dlho vlastne nevedela vôbec predstaviť, že pre ľudí je to ťažké to používať a že tá moja pozícia je trochu ľahšia, lebo jednak bývam vo veľkom meste, v centre, jednak mám okolo seba novinárov, mám vysokoškolské vzdelanie, hovorím jazykmi, čiže viem nájsť pomoc aj mimo Slovenska, viem si napísať právne podanie, viem ísť do nejakej konfrontácie s politikom, ale že toto nie sú vlastne zručnosti, ktoré sú prirodzené a sú to zručnosti, ktoré sa človek musí ťažko učiť a nie každý má možno aj tú odvahu ísť do takých bitiek. Takže dlho vlastne som nevidela, že to sú nástroje, ktoré ľudia nemusia veľmi ľahko vedieť používať. No a my keď sme odkrývali vlastne tie protikorupčné alebo tie korupčné kauzy, tak ja som si dlho neuvedomovala, že je tu nejaké podhubie nejakých extrémistov, ktorí vlastne všetko, čo sme my odhalili, zobrali a oni chodili po tých dedinách a s tými ľuďmi sa rozprávali, ale nehovorili, že poďme spolu využívať tie nástroje a budujme lepšiu krajinu, ale pozrite sa, aký je ten systém zlý, poďme ho zrútiť a poďme ho nahradiť niečím iným. A to sme si dlho neuvedomovali, takže tie Bystriny sú trochu odpoveď na to, že my sme vlastne zanedbali ten terén a dosť dlho sme vlastne ani nemali dosť sily ako keby podporovať tých ľudí, ktorí zvádzali oveľa ťažšie bitky v izolovanejších prostrediach a v menších mestách a mali oveľa menej podpory ako my. Takže tie Bystriny sa vlastne snažia po celom Slovensku dať dohromady takýchto aktívnych ľudí, ako ste vy tu, aby vlastne sme všetci videli tie úžasné veci, ktoré robíte, ktoré robia ľudia ako Tomáš, ako vy, a aby sme vlastne veľmi dúfam, že spolu, keď si budeme vymieňať skúsenosti a že budeme silnejší a že sa budeme vlastne rýchlejšie od seba učiť. Vy vlastne sieťujete toto podhubie, dá sa to tak povedať? Áno, mám pocit, že sieťujeme, že chceme a veľmi dúfame, že to sieťovanie prinesie takéto uvedomenie, že robíte všetci úplne kvalitné veci, lebo moja skúsenosť je, že ľudia vlastne vôbec nevedia, akú parádnu vec robia v tom Partizánskom, v Prievidzi, v Sníne a podobne. Takže že to privedie ľudí k tomu, že aby si viacej uvedomovali tú hodnotu, ktorú naozaj prinášajú, ale že aby si rýchlejšie vymieniali skúsenosti aj možno aj nejaké hacky, triky, prístup k nielen informáciám, ale aj zdrojom a podobne. Pozorní diváci Smolky Tolky vedia, že čo robia v Partizánskom, pretože Katka Janičková bola na minulých Smolky Tolky našou hostkou, ktorá tam pôsobí vo Fabrike umenia. Môžete vypichnúť nejaké konkrétne iniciatívy, tak pekne ste o tom rozprávali, koho sa oplatí sledovať, navštevovať podujatia, čo sa oplatí vedieť o vašich členoch? No, ja mám pocit, že ich je tak veľa, že sú to desiatky po Slovensku, že najlepšie je sledovať sociálne siete Bystrín a že tam sa vlastne všetko dozviete. Ale teraz idem z Partizánskeho, takže nedá mi nepozvať vás a vy o tom asi viete, keďže Katka to hovorila, že Fabrika bude mať 9.5. Corven Dallas a že síce naozaj je to prázdna budova, ktorá vyžaduje milióny eur, ale je to úplne úžasné, že oni vlastne nečakajú na to, kým bude dokonalá, kým bude hotová, ale že ju naplňajú tým životom už teraz. Takže 9.5. určite treba ísť na Corben Dallas a dnes som robila podcast vlastne aj so Zuzkou Kubánovou, ktorá podľa mňa by bola pre vás úplne parádna hostka. Ona je dizajnerka a zakladateľka štúdia Part, ktoré je vlastne v Partizánskom.
A ona vyrába úplne nádherné kabelky, tašky a korkáče a robí to brutálne poctivo, teda, že každý jeden kus má v rukách, robí ho osobne, navrhuje ho osobne, má úžasný vkus a využíva zbytkové rôzne kože a materiály, ktoré by ostatní a iní už zahodili, ale stále sú vlastne krásne. Takže určite by som vás pozvala teraz bezprostredne do Partizanského, to máte blízko, že Zuzkin ateliér sa oplatí navštíviť a môžete si tie korkače ináč vyrobiť. Ona to robí na mieru, že je to ortopedická podložka a robí to na mieru, takže to sa uplatí a je to krásny darček. Určite choďte na prechádzku. Asi ste všetci boli už s Tomášom a s Dominikou na sídlisko sa pozrieť, že? Na Zgrafita. Áno, na Zgrafita. Áno, to sa určite oplatí a my teraz ináč vydávame, teraz sme spustili crowdfundingovú kampaň, vďaka tomu, že sieťujeme tie iniciatívy, tak už 4. rok vlastne to mapujeme a máme toľko typov, že sme začali vydávať Bedeker, cestovateľský Bedeker, že Slovensko sa dá spoznať a je plné takýchto vlastne šikovných ľudí, takže teraz sa bude zameriavať na objavovanie. A máme tam napríklad krásny príbeh šťavnických tajchov a toho, že keby sme k tomu pristupovali lepšie, že čo by sme všetko vlastne s tými tajchami a jarkami, ktoré tvorili tú vodnú sústavu, mohli urobiť. Máme tam pozorovanie hviezd, na Slovensku máme 3 parky tmavej oblohy a máme tam všelijaké rôzne zaujímavosti. To je vlastne dobrodruh? Áno, hej. Takže na stránke Bystriny.sk určite tí, koho to zaujalo, sa dočítajú. A tam sú všetky tie typy, hej. Priatelia, je tu priestor pre vaše otázky. Ak niečo nezaznelo, poprípade sa chcete nejakej téme povenovať hlbšie, nech sa páči, je tu na to priestor a ak máme nejaké otázky v našej slajdo krabičke, ktorú si zoberiem. Aha, toto je takéto slajdo? Perfektné. To je naše slajdo. Fantastické. Sú tam, hej? Majú podľa vás protesty na námestiach zmysel a je možné nimi niečo dosiahnuť? Určite áno. A asi sa to pýta niekto, kto pochybuje však. Asi sa nechce priznať k otázke. Ale ja úplne rozumiem tej pochybnosti, že ľudia už toho majú plné zuby a majú pocit, že sa vlastne nič nemení. Ja by som to povedala takto, že taký protest myslím, že je najprirodzenejšou reakciou ľudí, keď sa naozaj nakumuluje toľko nespravodlivostí, že je s tým spojená nejaká potreba vykričať to, alebo naozaj ukázať aj fyzicky, že my nie sme všetci ovce a nesúhlasíme s tým, čo sa deje. Že je to najľahší spôsob, ako vlastne viete spočítať, že aká je atmosféra v krajine a tí politici sa tých protestov boja. Ale samozrejme, že nie vždy to povedie ku zmene. Že niekedy, že tá ako keby to, či tie procesy niečo zmenia alebo nezmenia, jednak závisí naozaj od toho, že koľko ľudí sa tam stretne. Ale druhák je to trochu aj šťastie. Musí to byť nejako vo vzduchu. A nevždy povedú tie protesty k zmene. Ja si myslím, že s tým sa treba vlastne zmieriť, že niekedy je dôležité ten postoj ukázať, ale že keď sme múdri a rozumní, tak by sme mali rozmýšľať nad tým, že čo sú koreňové príčiny toho, čo sa deje a aké sú iné efektívnejšie veci, ktoré môžeme k tým protestom pridať, aby sme tú zmenu dosiahli. Čo môžeme pridať? No, ja si myslím, že každý podľa svojej profesie určite môžeme pridať to, že je dôležité pestovať kultúru vlastne podpory nejakej občianskej odvahy a nejakého etosu, že keď sa pozriete napríklad, alebo ja keď sa pozriem na to, čo sa deje v Amerike, tak niekedy mám pocit, že my sme vyspelejšia občianská spoločnosť ako tam. Že tam im oveľa dlhšie trvalo, kým sa tá spoločnosť zmobilizovala voči Donaldovi Trumpovi. A mám pocit, že keď sa pozerám po Slovensku, tak vidím oveľa viacej odvážnejších ľudí znútra štátnej správy alebo polícia a prokuratúry, ktorí si dovolia vystúpiť proti mocným. Takže
povedala by som, že pestujme si toto, že každý sa snažíme tú svoju prácu robiť naozaj v súlade s nejakými etickými princípmi a vysokými štandardmi. A keď sa tak nedeje, tak skúsme naozaj brániť tie inštitúcie, skúsme vystúpiť, využiť tú odbornosť, buď na to, aby sme zmenili zákony, aby sme naozaj odhalili nejaký ten prečin, ktorý sa deje v tých našich inštitúciách, aby sme neostali ticho, aby sme nebočili od tých ľudí, ktorí majú tú odvahu a aby sme nezostávali iba v tom, že iba ich tak ako tajne poklepeme po pleci na chodbe, že dobre to robíš, ale keď je porada a máme sa ozvať a máme sa pridať, tak sa radšej proste pozrieme opačným smerom a podobne. Ja viem, že to je niekedy ťažké, že máme strach o rodinu, máme strach o zamestnanie, ale nestojí to za to. Nestojí to za to, čiže pridajme určite toto. Je podľa mňa fantastické, že sa tá spoločnosť tak mobilizuje a že tak veľmi prirodzene sa začala napríklad skladať finančne na pomoc policajtom, na pomoc Ukrajine, na pomoc nezávislej kultúre. Takéto miesta, ako je toto vaše, ja si myslím, že to je kľúč, že mať fyzické priestory, kde sa ľudia vedia stretnúť, kde sa vedia porozprávať, kam môžu prenikať iné myšlienky. Nezostať taký zaciklený. Že to sú všetko veci, ktoré vlastne môžeme robiť a môžeme si predplatiť nejaké médiá, môžeme robiť všetko preto, aby ľudia v našom okolí, ktorí podliehajú dezinformáciám alebo ktorí sa uzatvárajú do nejakých bublín, aby vedeli sledovať viaceré zdroje, aby sme ich k tomu motivovali a podobne. A môžeme byť k sebe láskavejší. Presne, hej. Priatelia, toto bola Zuzana Vienk z platformy Bystriny. Ďakujeme veľmi pekne, že ste boli súčasťou Smolky Talky a prišli do Prievidze. Držme palce v ďalších aktivitách. Ja ďakujem veľmi srdečne za pozvanie. Asi veľmi vážim všetko, čo tu robíte. Smolky Talky. Debaty v ateliéri.